predchádzajúce dva zápasy. Zelená je tráva, futbal to je hra, spieva sa v známej pesničke a väčšina našich ligistov si skutočne môže tento text iba spievať, hoci na tehelnom poli vyzeral trávnik po úsilí domácich organizátorov celkom dobre. Čo si myslíte, Slovan dnes vyhrá? Áno, vyhrá, jasné, že. Aký je váš tip? 1-0. Čo čakáte od dnešného zápasu? Víťazstvo, samozrejme. Aspoň 3-1. Dobrý deň, čo ste vyčítali z biltenu? Nebodaj víťazstvo Slovana dnes. No, tak ja myslím, že Slovan zvíťazí. Hoci som študoval v Brne, držím prsty samozrejme palce aj Brnu a myslím, že to bude jak 4-3. Brněnských futbalistov už roky sprevádzajú po štadiónoch ich fanúšikov, no aby nedošlo k zbytočným incidentom medzi jednotlivými tábormi divákov, na to myslia v Bratislave poučení z minulosti posilnenou usporiadateľskou službou. Fanúšikovia domácim verili a tí začali tlakom. Táto akcia 3K, teda Krištofíka, Kindera a Klinovského, ktorý ju zakončoval, sa skončila bez efektu. Pokiaľ Slovan dobíjal brnenskú pevnosť, v hľadisku sa odohrával iný súboj policajtov s brnenskými fanúšikmi. Slovanisti to skúšali aj zo štandardných situácií. Dubovského priamy kop sa skončil tiež mimo brány. V 25. minúte vhadzoval kapitán Belasich Stúpala dlhý aut. Lopta sa postupne dostala k Dubovskému, ktorý mohol otvoriť skóre, ale Křivánek obetavo zachránil. O chvíľu technický Gostič zabicykloval na brnenských zadakov, ale loptu mal na dlhú nohu. Potom potiahol akciu Titel. Dubovskému loptu síce hostia odkopli, no Gostiča v 16-ke podkopli, konkrétne Chovanec, a nasledoval pokutový kop. Gesto hlavného rozhodcu Íringa bolo jednoznačné. Exekútorom 11 v Slovane je Dubovský, ani tento raz sa nemýlil, hoci Tvarcik vystihol smer strely. Slovan viedol o 32. minúty 1-0. 11 371 platiacich divákov bolo spokojných s výsledkom, ale s hrou majstra určite nie. Ten sa dnes poriadne trápil a keď stratil Klinovský zbytočne loptu, pohromu musel pohotovým vybehnutím odvracať brankár Vencel. Svetlým momentom zápasu bolo Dubovského solo po obetavom obranom zákroku, ale v jeho závere mu chýbalo snáď aj trochu šťastia. Pochvalu za úsilie si zaslúži Kinder, ktorý chcel svoje dnešné 24. narodeniny osláviť gólom, no brněnský brankár mu túto radosť nedoprial. V druhom polčase pribudlo pár divákov vo vzduchu, ale ani oni nevideli kvalitný futbal. Streleckú mizériu domácich nezlepšil ani striedajúci Majksner. Neunávny Gostič skúšal fintami nachytať brněnských obrancov, tí si však dávali už väčší pozor. Medzitým tréner Slovana Galis na lavičke trpel. Brno vycítilo svoju šancu, bratislavčania akoby v závere nevládali a takmer ich stihol trest. Našťastie pre nich z tohto protiútoku nastrelil Janošťák iba žrť. Takže Slovan Bratislava vyhral nad Bobby Brno 1-0.